Dobrý deň, Prajem. Milé dámy, vážení páni, ďakujem veľmi pekne, že, ste prija že som mohla prijať toto pozvanie že som dostala pozvanie na seminár, ktorý sa týka naozaj v súčasnosti veľmi diskutovanej témy migrácie, ale samozrejme súvisiacich otázok, ktoré v súčasnosti zohrávajú veľmi dôležitú úlohu pri ochrane ľudských práv a základných slobôd jednotlivcov práve v kontekste migrácie. Ja Svoju tému som, som teda nastavila na rolu OSN a multilateralizmus a je teda na mieste sa spýtať, prečo by, sa, by sme sa mali zaujímať o OSN a prečo by nás OSN mala v kontekste migrácie zaujímať a prečo je dôležitý v tejto oblasti aj multilateralizmus. Pokúsim sa to predstaviť nielen na nejakých historických faktoch, skúsenostiach, ktoré má Slovenská republika, občania Slovenskej republiky, ale aj samozrejme na skúsenostiach, ktoré má aj novodobá história Slovenska a takisto aj na určitých právnych súvislostiach a kontextoch, ktoré nemôžeme opomenúť pri tejto téme. Keď začneme historickými súvislostiami, je nevyhnutné baviť sa o OSN nielen v kontekste aktuálnej platformy a diskusie, ktorá tam prebieha. Ale je dôležité pozrieť sa na otázku univerzálnej ochrany ľudských práv už z Ligy národov. V roku 1917 vieme, že prišla do Ruska Veľká oktobrová socialistická revolúcia, ktorá ako prvá vlastne spôsobila veľký, veľkú migračnú a utečeneckú vlnu z tejto krajiny, kde 1,5 milióna občanov muselo opustiť svoju krajinu. A v dôsledku novopriatej legislatívy sa po určitom čase stali osobami, ktoré stratili svoju predchádzajúcu štátnu príslušnosť. V tomto období sa datuje činnosť veľmi významnej osobnosti norského prieskumníka a diplomata Fridofa Nansena, ktorý prvý zdôraznil a tlačil medzinárodnú komunitu k tomu, aby sa zomkla a aby vytvorila platformu pre spoluprácu na ochranu všetkých týchto osôb a na určitý... A určité aj právne riešenia, ktoré súvisia s legalizáciou ich statutu, štatútu v iných krajinách, do ktorých sa museli vysťahovať a ako dôsledok nielen teda revolúcie, ktorá tam vznikla, ale aj ako dôsledok aktuálnej situácie v tejto krajine z hľadiska chudoby a teda naozaj nedostatku vlastného seba zabezpečenia. Fridio Nansen pochopiteľne sa snažil vytvoriť tento právny rámec za spolupráce, čiže ako sa bavíme v duchu multilateralizmu a v roku 1922 si aj vyslúžil cenu, cenu za mier a týmto pádom samozrejme sa stal veľmi významnou osobnosťou, od ktorej datujeme všetky ďalšie, ďalšie platformy a vývoj aj medzinárodnej legislatívy v tejto oblasti. Ďalšou voľnou boli, boli Turci, ktorí museli odísť okolo 320 tisíc turcov, ktorí, pardon, Armeni, ktorí museli odísť z Turecka, terajšieho, terajšie, terajšieho územia Turecka. A samozrejme, boli to ďalšie, síce menej početné, ale bezprostredne následujúce voľny, ktoré v dôsledku pomerov medzi dvoma svetovými vojnami vyvolali túto diskusiu a vyvolali aj potrebu príjmania právneho rámca pre tieto osoby a na tento účel sa vytvorilo vlastne viacero medzinárodných zmluv, ktoré takto čiastočne riešili právne postavenie osôb, ktoré sa nachádzali mimo územia svojich predchádzajúcich štátov alebo predchádzajúceho pobytu a potrebovali takúto pomoc. Situácia, ktorá nastala po druhej svetovej vojne, nebola menej priaznivá ako tá po prvej alebo tá po veľkej oktobrovej socialistickej revolúcii. Vieme, že mnoho ľudí, stovky tisíc ľudí zostali mimo svojho domova a nemohli alebo nechceli sa vrátiť do svojej krajiny pôvodu z rôznych dôvodov. Uh, Sice v roku 1946 vznikla Medzinárodná organizácia pre, pre utečencov ako určitý prechodný uh, inštitucionalizovaný um, uh, rámec alebo teda uh, subjekt, ktorý mal zabezpečiť ochranu týchto osôb, ale uh, medzinárodné spoločenstvo začalo uh, pracovať, samozrejme na, pl na platforme vytvárajúcej sa uh, OSN, začalo pracovať na univerzálnom dokumente, ktorý by zakotvil uh, status. A právne postavenie teda osôb, ktoré boli prenasledované vo svojej krajine pôvodu a potrebovali, boli v situácii, kedy, kedy museli dostať medzinárodnú ochranu od iných štátov. Takouto, takýmto dokumentom bola, bol dohovor OSN o právnom postavení utečencov, ktorý bol prijatý 28. júla. 1951. A tu nadviažem na pani Vatralovú v tom, že tento rok si pripomíname aj 70. výročie prijatia tohto dokumentu. Teda len nedávno sme si mohli, mohli tento deň priamo pripomenúť. Čiže v tomto roku sa nám stretávajú viacere milníky, ktoré nás aj nútia diskutovať o týchto témach a nútia nás, aby sme sa vrácali k historickým súvislostiam, ktoré sú veľmi dôležité aj pre súčasnú diskusiu. Dohovor z roku 1951 sa samozrejme nestal dogmou, nebol uzavretým dokumentom. Sám síce predpokladal, že utečencami sa stali iba osoby, ktoré pred 1. januárom 1951 a v dôsledku vlastne udalostí druhej svetovej vojny sa stali takýmito osobami a mali dokonca aj určité územné obmedzenia. A celé spoločenstvo predpokladalo, že sa situácia pomocou tohto dohovoru podarí raz a navždy vyriešiť. Život však priniesol iné situácie a rôzne konflikty, ktoré mali rôzny charakter, rôzne dôvody, priniesli ďalšie a ďalšie. Nie len ale aj teda konkrétne osobné príbehy jednotlivcov ktorí museli uh, utiecť alebo teda odchádzali zo svojich krajín pôvodu a hľadali medzinárodnú ochranu a podporu v iných štátoch. Uh, samozrejme, táto medzinárodná ochrana a podpora musí mať nejaký medzinárodný rámec a musí na ňu reagovať uh, aj medzinárodné spoločenstvo. A v roku 1967 bol prijatý New Yorkský protokol, ktorý urobil dohovor o OSN z roku 1951 univerzálnym, čo do časového hľadiska, teda zrušil obmedzenie, že sa za utečenca považuje iba niekto, kto bol utečencom v dôsledku udalosti pred 1. januárom 1951. A takisto zrušil aj územné obmedzenie, pretože dovtedy existovala možnosť, že štáty si mohli vybrať, či budú za utečencov považovať iba tých, ktorí pochádzajú z Európy alebo aj z iných častí sveta. Následne samozrejme sa uh, utečenecký dohovor alebo toto, toto utečenecké právo uh, v rôznych krajinách uh, implementovalo a zaviedlo do azylových zákonov jednotlivých štátov, samozrejme vrátane Slovenskej republiky. Máme uh, dodnes zákon o azyle samozrejme postavený na všetkých týchto princípoch. A v tomto ohľade samozrejme musíme my ešte brať do úvahy ako členský štát Európskej únie aj legislatívu EÚ, ktorá však v rámci svojich pilierov vychádza samozrejme z tohto dohovoru a nejako v ňom nie je v rozpore, naopak doplňajú sa. Od týchto čias od rokov 1967 nedošlo na pôde OSN k nejakým významnejším kodifikačným udalostiam, ale Samozrejme, migračná vlna v roku 2015 spôsobila v zásade šok. Šok nie len pre Európu, ale šok pre celý svet. A na platforme rôznych medzinárodných organizácií, vrátane OSN, sa začali diskusie o tom, ako ďalej v oblasti riadenia migrácie, pretože migrácia je jav, ktorý, ak sa pozriete do akejkoľvek publikácie, ktorá sa jej venuje, uvádza, že migrácia tu vždy bola, je a aj vždy bude. Nie je možné ju datovať ani nejako časovo. Od histórie ľudia migrovali z rôznych dôvodov a nie je ju možné datovať alebo nejakým spôsobom determinovať ani k nejakým významnejším historickým udalostiam. Migráciu je ale potrebné nejakým spôsobom uchopiť. Migráciu je potrebné samozrejme nejakým spôsobom riadiť a zakotviť jej konkrétne právne rámce vo všetkých jej ohľadoch. Pretože je to veľmi všeobecný pojem, ktorý častokrát v spoločnosti odmietame len preto, že ho nepoznáme do podrobnosti. Dôležité, dôležité mílniky, ktoré sa v rámci OSN udiali, boli, že v roku 2016 sa v septembri na, v, rámci, v rámci OSN prijala deklarácia, zameraná na utečencov a migrantov, a ktoré ambíciou bolo a štáty OSN si stanovili, že v priebehu nadchádzajúcich dvoch rokov sa vypracujú dva dokumenty, ktoré zmapujú a urobia vlastne situačnú analýzu v oblasti migrácie a utečenectva. A vypracuje, vypracujú sa dva dokumenty, jeden sa bude týkať migrácie a druhý sa bude týkať utečencov. V roku 2018 sa teda završili práce a čo je dôležité povedať? V, v kontexte globálneho kompaktu pre migráciu je dôležité, že multilateralizmus sa pri jeho príprave prejavil vo svojej plnej sile, pretože prípravu tohto dokumentu zabezpečovali nielen zástupcovia členských štátov OSN, ale na jeho formovaní a na obsahu tohto dokumentu sa podielali zástupcovia akademickej obce, medzinárodných organizácií, iných samozrejme ako OSN, ďalej mimovládnych organizácií, ale aj samotní migranti, ktorých sa táto otázka samozrejme bytostne dotýka. Čiže OSN bola iba určitou platformou, na ktorej sa tento dokument spracovával. Nebol, nie je to dokument, ktorý by vypracovala OSN ako organizácia, predostrela ho uh, týmto aktérom. Všetci uh, títo, uh, títo účastníci samozrejme prinášali svoje skúsenosti, svoje návrhy na riešenie a teda návrhy na to, ako ďalej postupovať v oblasti riadenia migrácie. Globálny kompakt o utečencoch bol vypracovávaný naopak v GESI uh, UNHCR v Ženeve a pochopiteľne tam sa takisto monitorovala situácia, ktorá je v oblasti utečeneckého práva a navrhovali sa ďalšie riešenia a opatrenia, ktoré v tejto oblasti najmä v oblasti zabezpečenia ochrany ľudských práv a základných slobod osôb, ktoré spadajú pod povinnosť medzinárodnej ochrany, ako je, lepšie, ako je potrebné, ako je možné ich lepšie zabezpečiť spoluprácou štátov a spoluprácou s OSN. Dôležité je povedať si niečo o globálnom kompakte pre bezpečnú, riadenú a legálnu migráciu, lebo toto je celý názov tohto dokumentu. Participovalo na jeho príprave 192 štátov, Spojené štáty americké sa zúčastňovali ako pozorovateľ a teda vznikol dokument, ktorý na viac ako 30 stranách skutočne mapuje situáciu, ktorú máme v oblasti migrácie. Dôležité je povedať, že je to dokument, ktorý má samozrejme veľkú mieru, v sebe veľkú mieru kompromisov a preto si rozdielme, čo tento dokument je, čo nie je a čo môže priniesť pre napríklad aj Slovensko v oblasti migrácie. Čím je tento dokument? V prvom rade je hodnotovým dokumentom a je politickým dokumentom, ktorý má za cieľ sformovať spoločnú politiku v oblasti migrácie a zamerať sa najmä na krajiny pôvodu a na krajiny, ktoré same sa nedokážu postarať o vlastných občanov alebo z istých dôvodov nie sú schopné dodržiavať svoje záväzky v oblasti ľudských práv a základných slobôd a o občanov tejto, tohto štátu sa musia postarať iné štáty na platforme medzinárodných dokumentov je veľkým kompromisom. Keď som povedala, že sa na príprave tohto dokumentu zúčastňovala akademická obec, členské štáty OSN, teda viac ako 190, občianská spoločnosť, mimovládne organizácie, medzinárodné organizácie, ale aj samotní migranti, už toto si vieme predstaviť, že tých záujmov, vlastných pozícií a vlastných názorov na to, ako migráciu riešiť, bolo veľmi veľa. Toto je podstata multilateralizmu že na konci dňa musí prísť k nejakému kompromisu. Pochopiteľne v takomto dokumente nenájde každý z týchto aktorov všetko, čo by tam nájsť chcel. Ale je dôležité, aby svoje názory vedel formulovať konštruktívne, aby navrhoval riešenia, ktoré sú aj uskutočniteľné, aby to nebolo len filozofovanie o niečom, čo by mohlo byť, ale je neuskutočniteľné. A aby potom štáty spolupracovali a ostatní aktéry tiež na vykonávaní tohoto dokumentu. Je to dokument, ktorý sa pozerá na migráciu naozaj zo všetkých uhlov pohľadu. Sú tam otázky humanitárne, sú tam otázky možného, možnej integrácie, ale nie nevyhnutnej, pretože migrácia nemusí znamenať, že konkrétna osoba smeruje do iného štátu za účelom len plnej integrácie. Jej migrácia môže byť samozrejme prechodného charakteru, aj keď vždy máme na mysli dlhodobejší pobyt na území iného štátu. Čím nie je tento dokument? V Promradie nie je medzinárodnou zmluvou. To znamená, nie je to právne záväzný dokument, ktorý by vytváral pre ktorýkoľvek členský štát OSN záväzok, ktorý je potrebné následne vykonať alebo ho implementovať do vlastnej legislatívy. Každý štát si môže vybrať, čo z katalógu cieľov, ktoré tento dokument uvádza a ktoré rozpracováva, príjme, nemožno nevyhnutne do svojej legislatívy, ale do svojej vlastnej národnej migračnej politiky. Zároveň nie je dokumentom, ktorý by vytváral nové práva pre migrantov. Pretože práva, ktoré migranti majú, sú právami, ktoré sú univerzálne zakotvené. Sú zakotvené v dokumentoch OSN, sú zakotvené v dokumentoch regionálneho charakteru Rada Európy, Európska únia a ďalšie. To znamená, nie je potrebné zakotvovať ďalšie nové práva ani právo na azyl. Právo na azyl je už síce vo Všeobecnej deklarácii ľudských práv z roku 1948 v článku 14, ale samozrejme týka sa iba prenasledovania. To znamená, určité humanitárne dôvody stále zostávajú ako dôvod pre udelenie azylu v otázkou alebo teda kompetenciou národných legislatív. Ja by som sa chcela pristaviť pri desiatich hlavných pilieroch tohto, tohto dokumentu, ktorý naozaj ponúka veľa riešení na otázku, alebo veľa riešení otázok migrácie. Prvé je, že malo by, mala by byť celá problematika migrácie zameraná, alebo mala by byť realizovaná s ohľadom na konkrétnych ľudí. Na jednotlivcov rozdielovať kategórie ľudí. To znamená, keď počúvame diskusie o migrácii, Často s ľútosťou vnímam, že rôzni aktéry verejných diskusí si zamieňajú pojmy. Azylant, utečenec, žiadateľ o azyl, ekonomický migrant, legálny migrant, nelegálny migrant. Je to všetko jedno pre nich, ale samozrejme tieto osoby alebo tieto kategórie ľudí prísne rozlišujeme. Ďalej dôležitá je medzinárodná spolupráca. Tá sa bude niesť asi aj celým týmto seminárom. Uh, je nevyhnutná, pretože migráciu a migračné otázky nevie riešiť uh, žiaden štát sám. Sme samozrejme situovaní uh, v priestore, ktorý si vyžaduje koordinované riešenia prechodu cez hranice, návratu, readmisie, rôznych foriem návratu, ktoré samozrejme máme k dispozícii. A v tomto ohľade je dôležité túto medzinárodnú spoluprácu kultivovať a prinášať do nej naozaj konstruktívny prístup. Ďalšou otázkou je národná suverenita. Tá je veľmi dôležitá, na tú často zabúdame. Národná suverenita znamená, že každý štát si formuje vlastnú migračnú politiku a každý štát uh, si sám určuje, uh, kto bude mať na jeho území legálny status, kto bude mať na jeho území nelegálny status a je potrebné ho vrátiť do jeho krajiny štátneho občianstva alebo predchádzajúceho pobytu. Tu si dovolím uh, sa pristaviť uh, trošku aj kriticky do, uh, s kritickým pohľadom na aktuálnu migračnú politiku Slovenskej republiky, pretože koncepčný dokument tohto charakteru momentálne Slovenská republika nemá. Bol vypracovaný v prostredí ministerstva vnútra, bohužiaľ neúplne participatívnym spôsobom s ďalšími aktérmi, ktorými sú mimovládne organizácie, a, ale je potrebné sa k nej vrátiť, je potrebné, aby sme ju mali, pretože len potom môžeme presadzovať na rôznych ďalších fórach svoje vlastné pozície, nech sú akékoľvek, či s nimi ja osobne, alebo ktorýkoľvek iný reprezentant či už štátnej správy, mimovládneho sektora alebo ktokoľvek iný bude súhlasiť, ale musia byť zadefinované. Musia byť zadefinované, aby sme ich aj v rovine multilateralizmu mohli niekde presadzovať. Lebo takto vlastne nevieme. Ako má postupovať Migračný úrad Slovenskej republiky pri udelovaní azylu? Ako má postupovať úrad hraničí cudzineckej policie pri udelovaní víz, pobytov a podobne? Pretože nie je len o splňanie formálnych zákonných podmienok a Skonštatovanie, že osoba nepredstavuje hrozbu pre verejný poriadok a bezpečnosť Slovenskej republiky, ale my potrebujeme tieto politiky zadefinovať vo vyššej miere všeobecnosti. Čo potrebujeme v oblasti štúdia, čo potrebujeme v oblasti výskumu, vedy, čo potrebujeme v oblasti zamestnanosti a naplnenia pracovného trhu, čo potrebujeme v oblasti podnikania na zlučenie rodiny a podobne. Ďalšou dôležitou otázkou je otázka integrácie. My dnes máme tieto politiky rozdelené. Migračná politika spada do pôsobnosti ministerstva vnútra, integračná do pôsobnosti ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Je potrebné ich prepojiť. Prepojiť ich aj reálne, pretože tieto osoby sa dostávajú na územie Slovenskej republiky ako cudzinci, dostávajú určitý status, ale my musíme vedieť, že ak tie osoby tu majú byť dlhšie, ako ich ideme integrovať a kto bude za to zodpovedný. Samozrejme, ďalšou oblasťou sú dôležité, alebo ďalšími oblastiami sú ďalšie dôležité otázky, ktoré musíme riešiť. Ale ja by som chcela povzbudiť práve všetkých, ktorí sú zodpovední za tvorbu migračnej politiky Slovenskej republiky. Chcela by som ich povzbudiť k tomu, aby sme sa vrátili k celospoločenskej diskusii a vrátili sa aj k analýze nielen medzinárodného kompaktu pre migráciu, pre bezpečnú, riadenú a legálnu migráciu, ale aj medzinárodného alebo teda globálneho kompaktu pre utečencov. Sú to vhodné a podľa mňa veľmi dôležité dokumenty, z ktorých vieme čerpať. Nemusíme hľadať to, čo je už vymyslené, môžeme si vybrať to, čo v nich je uvedené a to, čo by sme vedeli v podmienkach Slovenskej republiky implementovať. Na záver... Multilateralizmus je samozrejme vektorom aj slovenskej zahraničnej politiky. Toto zdôraznili už viacerí ústavní činitelia a vrátane pani prezidentky nedávno. A je dôležité, aby sme vnímali, že multilateralizmus je založený na kompromisoch. My musíme svoje národné politiky ale najskôr sformovať a potom následne hľadať kompromisy so všetkými ostatnými, aj na pôde OSN, aj keď v roku 2022 príde k vyhodnocovaniu a k posudzovaniu toho, čo sa podarilo v ostatných štátoch dosiahnuť pri realizácii týchto dvoch dokumentov, týchto dvoch globálnych kompaktov. Slovenská republika akoby zanevrela v diskusii, ktorá sa rozvinula v roku 2018 na tieto dokumenty a nepracovala s ním, ani nová koncepcia migračnej politiky, ktorá bola predložená do medzirezortného pripomienkového konania v roku 2020. Čiže je dôležité, aby sme si uvedomili, že multilateralizmus a diskusia na medzinárodných fórach je dôležitá. A ja by som v tomto ohľade chcela naozaj ponúknuť spoluprácu, ktorá môže byť veľmi užitočnou pre všetkých. A Organizácia pre, pre migráciu robí v tejto oblasti veľmi veľa, napríklad v oblasti pracovnej mobility a v oblasti ďalších segmentov, ktoré sa týkajú migrácie. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Chcela by som ešte povedať, že názory, ktoré som povedala vo svojom príspevku, sú moje vlastné a ja ďakujem veľmi pekne Medzinárodnej organizácii pre migráciu za to, že som sa mohla o ne s vami podeliť. Ešte raz ďakujem.